Dobrý den, Eriku. K tomu gólu zaprvé překvapilo vás, že jste tam byl mezi dvěma stopery úplně sám a jestli to bylo tak jednoduché, jak to vypadalo, to znamená tak jenom trknout a posunout to do sítě. Zdravím vás. Ja som ten gól ešte nevidel, takže nejak to nemôžem zhodnotiť. Ja môžem to zhodnotiť teda z toho ihriska, ak som mal pocity. Nejak som išiel na ten stred alebo na tú prvú tyč brány a videl som iba tú loptu, jak letí cez toho prvého hráča a vedel som, že to chcem trafiť do brány. Takže to tam padlo, ale vôbec nemám poňatia, či som tam bol sám, či bol niekto pri mne, takže ešte som to nevidel. Měl jste tam ještě dvě nějaké možnosti, jednou vám stoper vzal balón, po druhé myslím, že zablokoval, tak bylo blízko k tomu, nebo jak jste ty situace vyviděl? Pri tej prvej situácii vlastne správa som chcel ísť do kľúčky na zasekávačku na ľavú nohu. Tam mi to ušlo, tam mi tá lopta ušla, takže to bola skôr moja nejaká nekvalita. V tej druhej situácii som možno premeškal ten správny moment, kedy som mohol možno skúsiť z prvej to vystreliť, nemusel tam byť ten dotyk naviac a asi nejak takto. Vy jste do toho zápasu nastoupil hodně nahecovaně, emotivně, jste vystupoval na hřišti, tak to s váma ten zápas tak lomcoval, nebo jak to říct? Tak myslím si, že vo väčšine tých zápasov nejak tak podobne vyzerám. Možno dnes to bolo trošku viac, kedy sme si uvedomovali všetci tú dôležitosť toho zápasu, že nás to môže vyšvihnúť v tej tabulke na to 3. miesto a že nechceme prerušiť nejakú tú našu víťaznú sériu. A vedeli sme, že tam majú trošku hráčov, ktorí sú hákliví na nejaké veci, takže možno, že to bol aj zámer ich trošku rozhodiť, či už slovne, alebo v tých súbojoch, čo si myslím, že sa trošku podarilo. A takže nejak takto by som to zhodnotil. Co vám tam vzkazoval sudí skrze Michala Friedricha? Povedal, že sa mám kľudniť, vlastne, že som na hrane žltej karty a ja som mu hovoril, že ale to nebolo nič na neho, neviem, či sa môžu rozhodcovať do toho nejak pliesť, čo si hráči medzi sebou hovoria, ale asi to nechcel nejak vygradovať ten zápas, aby to niečomu nesklzlo, ale myslím si, že nič zákerné, agresívne ani nič podobné sa tam nestalo, dohralo sa to vo všetkej počestnosti bez nejakého vylúčenia, takže si myslím, že je zápas zvládnutý. Kdybyste měl ten zápas zhodnotit, tak z vašeho pohledu zasloužené vítězství? Jednoznačne zaslúžené víťazstvo. Každý na ihrisku si za tým šiel. To ste videli v tých zblokovaných strelách. Každý sa tam hádzal, Domino nás podržal. Vpredu sme, myslím, tiež odvedli dobrý, kvalitný bežecký, súbojový výkon. Dali sme gól. Vedeli sme, že keď ten gól dáme, alebo skôr, keď ho nedostaneme, takže nejaký ten gól dáme, čo sa potvrdilo. Tých gólov dostávame fakt málo, pretože si myslím, že každý s tým na to ihrisko ide s pokorou a ide tam nechať všetko, celé si to nejak sadlo a čo je veľmi dôležité, že naozaj celé to mužstvo bráni a útočí. Ty breaky vám jenom vlastně ve druhém poločase moc nevycházely. Jak jste to viděl? No tak boli to trošku odlišné tie dva polčasy, kedy v tom prvom polčase tých breakov bolo možno až moc z našej strany, že do niektorých zápasoch sa nedokážeme dostať možno do toľkých šancí alebo do takých príležitostí, kedy vybreakujeme to mužstvo. Takže možno z tohto pohľadu sa to zdá, že v tom druhom polčase sa nám to nedarilo, že tých breakov tam bolo menej, ale samozrejme to vyplýva aj z toho stavu, že sme vedli 1-0 a úplne zbytočne sme sa nemuseli niekam hnať do nejakých situácií, kedy by sme tam mohli prepadnúť a vlastne Viktorka by nám mohla hroziť z tohto. Takže si myslím, že skôr to bolo z tohto pohľadu, že v tom prvom polčase tých breakov bolo dosť a v tom druhom to vyzeralo, že ich bolo podstatne menej. Na jaře ze 8 soutěžních zápasů 7 vítězství, to jste si asi na začátku února ani nepředstavovali, co? Skvelý štart. Netreba polaviť a pokiaľ to takto funguje, tak treba z toho vždy mať čo najviac, takže my veríme, že tú našu sériu ešte natiahneme doma s Pardubicami a potom je to otvorené. Potom máme doma Spartu, kedy si to
môžeme s nimi rozdať. Ale hovorím, najskôr poďme poraziť Pardubice a potom sa uvidí. Trenér se na tu otázku pousmál, ale připouštíte si, že hrajete vlastně regulárně o Ligu mistrů, o druhé místo? Akurát som mal teraz trošku taký rozhovor s asistentom Marcelom Frajtom a som hovoril, tréner, to ste si ani nepredstavovali, že budeme šahať vlastne po Lige majstrov. A on hovorí, to máš pravdu, že nie, nikto s tým nepočítal, ale že sme poctiví, každý si za tým ide a vyzdvihol vlastne tú našu partiu, tú kabínu, ktorá fakt šlape jeden za druhého, čo je veľmi dôležité. Kor si myslím tu v českom prostredí, mať tú kabínu zdravú a dobre nastavenú. Takže hovorím, ja by som to nejak krotil a nehovoril by som, že ideme po Lige majstrov. Skôr by som teraz chcel zvládnuť tie Pardubice, potom tu Spartu a uvidíme, na čo to na konci bude stačiť. Poslední věc, jenom překvapuje vás to, že se vám daří i bez Evertona takhle, ať už herně i výsledkově. Ja sa budem asi znovu opakovať, že ma to neprekvapuje, ale keby tu dneska Everton bol, tak vyhráme 2-0.